Ahoj, ahoj. Tento mesiac ja odporúčam knižku od amerického stand-up komika Aziza Ansariho, ktorá sa volá Modern Romance. Táto knižka je neskutočne vtipná a strašne ma bavila. Ja si dovolím tvrdiť, že to bola najvtipnejšia knižka, ako som tento rok prečítal, úplne bez debaty. Naozaj som ju zhltol asi tak za jeden, maximálne 2 dní a bola to neskutočná sranda. Aziz, autor tejto knižky, v nej pojednáva o spôsobe, akým sa v dnešnej dobe poznávajú, zoznamujú ľudia. Porovnáva to napríklad s tým, ako to fungovalo v minulosti. Niekedy ste žili v malom meste, poznali ste niekoho, kto sa vám páčil, 4-krát, 5-krát ste ho videli, po 6 mesiacov bola svadba, nejaké deti a toto všetko ste stihli, kým ste mali 20 alebo 22 rokov. V dnešnej dobe to funguje inak, máme viac možností, máme neskutočný digitálny svet a digitálne kanály, ktoré môžeme využívať. A každopádne s tým, že prichádzajú možnosti, prichádzajú aj komplikácie a dilemy, ktoré riešime. Poznáte to určite, priateľka neodpísala na SMS-ku a stihla si vyfotiť raňajky na Instagram a podobné záležitosti. O všetkom tomto je tá kniha a je naozaj veľmi zábavná, veľmi pútavá. Okrem iného sa tu dozviete napríklad odpoveď na otázky typu prečo je v Amerike tretina chlapov pod 30 rokov single a prečo je to v Argentíne napríklad úplne naopak. A prečo je vo Francúzsku a celkovo v Európe nevera tolerovaná viac ako v Amerike. Naozaj ma táto knižka bavila a myslím, že bude baviť aj vás. Je to naozaj sociologický, romantický, etický a veľmi moderne pojatý kus pop science literatúry, ktorý určite veľmi úprimne odporúčam.